Ahoj, vítaj pri sledovaní 8. Myslím, že je to 8. epizódy podcastu Život plný chuti. A minule som začala dôležitú, náročnú a hlbokú tému mužsko-ženských vzťahov, v ktorej by som dnes rada pokračovala. Preto som si vytipovala jednu, alebo tuším dve otázky, ani dnes nebudem odpovedať najviac. Chcela by som sa trošku, jedna otázka od Martiny, ktorou začnem, ma inšpirovala k tomu povedať vám trošku viac. A hlbšie o tom, ako to skutočne v sebe máme. Začnem teda jej otázkou. Uvedomila som si, aj vďaka tvojmu podcastu, že som v živote ticho. Že si neustále a už asi aj automaticky radšej zahryznem do jazyka, len nech je pokoj. Obetujem sa pre pokoj v rodine, v tíme, v komunite, lenže pokoj ako si neprichádza. Som čoraz viac na nervy a vyčerpaná. Mám toho miestami fakt plné zuby. Ale nie je mi úplne jasné, ako sa ozvať, aby som nenarobila viac škody ako osov. Ďakujem veľmi pekne za túto otázku, Martina. Veľmi dôležitá otázka. Som si vedomá, že veľa, aj poslucháčov a veľa ľudí vo všeobecnosti si túto otázku kladie. Ja osobne mám túto istú životnú skúsenosť. Byť ticho pre pokoj v rodine. Videla som to vo svojej rodine ako dieťa. Žila som to sama vo svojej terajšej rodine. A ja už nie som ticho. V nejakej situácii. Keď upozorňujem na nezmysly, nech to už robím akýmkoľvek spôsobom. Niekedy je to veľmi zdvorilé, niekedy je to priamočiare a vecné. Závisí od toho, ako sa cítim a ako veľmi ma daná vec irituje. Všeobecne platí, že sa pohybujeme v prostredí s množstvom krehkých eg. Myslím ako ego. A ja som sa dostala do bodu, kedy diplomácia, ktorá mi mimochodom nikdy nebola vlastná, úplne prestala existovať. Nestrácam čas niečím, čo sa chce tváriť akože na nejakú konverzáciu. A pritom sú to len jalové reči, alebo ako hovorí jedna moja veľmi blízka osoba, rozhovory o hovne, s prepáčením za výraz. My ako ženy môžeme vstupovať do rušivých situácií s našou absolútnou úprimnosťou a priamosťou. Toto všetko je totiž podporené našou prirodzenou láskavosťou, našou jemnosťou. Keď to počuješ takto, je to možno trochu zmätočné, pretože tu je časť teba, ktorá ti hovorí: povedz to tak, ako to cítiš. Povedz to tak, ako to práve cítiš. A sú chvíle, kedy si naozaj naštvaná, si nahnevaná, pretože ťa niekto ignoruje alebo ťa neustále nechápe, vytrháva ťa z kontextu a povedzme, že to robí stále dookola tá istá osoba, napríklad partner alebo dieťa. A sú chvíle, kedy to zvládneš urobiť a odkomunikovať pekne a jemne. Čo teda myslím tým, keď hovorím, že je to podporené tvojou láskou alebo láskavosťou a jemnosťou? Povedala som to, že sú chvíle, kedy máš energiu zvládnuť to pekne a jemne. Ako prvé, nikdy nerob. Nesnaž sa robiť nič pekne. Pretože aby si niečo robila pekne, musíš sa vnútorne zamyslieť a predstierať. To nebude autentické ani spontánne. Nikdy nerob nič pekné. Nikdy. Vyhoď slovo pekne zo svojej slovnej zásoby aj zo svojho spôsobu bytia. O čom hovorím je, že nechaj to, čo sa v tebe hýbe, výjsť von. Ale nechaj to výjsť von zo stavu oslavy. Pretože keď oslavuješ niečo, robíš to z hĺbky svojho srdca. A pre teba ako pre ženu je veľmi dôležité, aby si robila veci vychádzajúce z tvojho srdca. Takže ak si naštvaná, cíť, ako si naštvaná. Nadýchni sa do tej naštvanosti. A potom povedz, som naštvaná ako sviňa. A nechaj to len výjsť von. Ale rob to zo stavu oslavy. Ako keby si
maľovala obraz, aby si vyjadrila svoju naštvanosť alebo úzkosť. A áno, tá naštvanosť alebo úzkosť tam je, ale vyjde z toho krása, na tom plátne vznikne umenie. Všetko to vychádza zo ženy. Všetko, čo vychádza zo ženy, zo mňa ako ženy, má potenciál byť úžasné a transformačné a krásne v svojej podstate, v svojej textúre. Všetko závisí od toho, odkiaľ hovorím, odkiaľ čerpám, keď to vyjadrujem. Ak to nevychádza z môjho srdca, môžem byť tak akurát naštvaná sama na seba. A ako by to vyzeralo v reálnom živote, aby som zostala reálna a nemaľovala obraz, ale ako by to vyzeralo v reálnom živote, keď nás fakt niekto naštve. Som naštvaná ako sviňa. Čo do pekla si myslíš, že robíš? Presne takto. Nechám to výjsť von tak, ako to cítim. Ako som to už hovorila predtým. Dokážeš vnímať tú láskavosť, o ktorej hovorím? Aj pri tomto vyjadrení? Ktoré som tu práve predviedla. Je to skôr o tom, že to robíš pre seba a nechávaš to výjsť von, pretože miluješ samú seba. Robíš to, pretože vieš, že nemáš inú možnosť. Aj v práci, ktorú robím, sa často stretávam so spätnou väzbou v zmysle si tak tvrdá a priama a niekedy až naháňaš strach, ale cítim, že za tým je veľa lásky. Je v tom akési bezpečie a istota. Ak si úprimná vo svojom vyjadrení, je všetko v poriadku. Pokiaľ nemáš zlý úmysel voči druhej osobe, voči ostatným, je všetko v poriadku. Ľudia potrebujú vedieť, ako veľmi ťa nahnevali, sklamali, alebo nejak inak ti ublížili. Či je to tvoj partner, alebo je to tvoje dieťa, alebo je to proste tvoj rodič, alebo je to kdokoľvek. Ako inak majú vedieť, ako sa majú dozvedieť, ako sa v tvojej prítomnosti správať alebo v tvojej spoločnosti. Tvoj muž musí vedieť, ako veľmi ťa frustruje, ale nie tak, že by si to na neho vypustila ako kritiku alebo obvinenie a hovorila mu, čo má robiť. Nikdy mužovi neprikazuj, čo má robiť. Alebo mu nehovor, čo má robiť. Vyjadri, ako sa cítiš kvôli nemu. A daj mu toľko príležitostí, času a priestoru, aby pochopil, aby sa chopil druhého konca lana a povedal si: aha, počkaj, za toto som zodpovedný. Pozriem sa do seba ako muž a uvidím, čo robím vnútorne, čo spôsobuje tento chaos v nej. Pretože hneď ako začneš vypúšťať svoju zlosť a hovoriť mužovi, aby prestal robiť to, čo robí a začal robiť tamto a robil hen tamto a hovoril to a nehovoril toto, zavrie sa. Pretože sa cíti znehodnotený. Začne sa hnusiť sám sebe. Ako náhle žena v mužovi vyvolá pocit, že mu hovorí, ako sa má správať. Že muž cíti, že ma furt poučuje a hovorí mi, ako sa mám správať. On sa ti chce potom vyhnúť. Bude na teba kričať, bude reagovať, pretože tým len doslova šikanuješ to malé dieťa v ňom. Môžeš vyjadriť svoj hnev, svoj smútok a frustráciu, ale urob to zo zmysluplného a vysvetľujúceho hľadiska. Takmer ako objektívny opis toho, čo sa deje v tvojom vnútri. Našepkaj mu, daj mu nápovedu, 2, 3, 10. Ale ak ho musíš doslova chytiť za ruku a priviesť k vode a donútiť ho piť, potom už nemusíš byť v jeho blízkosti. Takého muža nepotrebuješ. Je dôležité zdieľať svoje skúsenosti a pocity v momentálnom vyjadrení. V momentálnej emócii. Poskytovať náznaky a vhľady do toho, čo sa odohráva v našom vnútri. Avšak ak zistíme, že neustále musíme niekoho nútiť, porozumieť nám, alebo uznať či akceptovať náš pohľad, môže to byť tiež znakom nezdravého a nepodporujúceho vzťahu. Je dôležité dávať prioritu tvojmu blahu, tvojmu dobru a obklopovať sa ľuďmi, ktorí sú ochotní počúvať, porozumieť a rešpektovať tvoje emócie. Pretože ak nekomunikujeme, čo sa v nás, vo vnútri deje, nikdy to nepochopí ani náš partner, ani nikto. A to je tvrdé, ale to je realita.
Ľudia potrebujú vidieť, čo robia. Ľudia potrebujú vidieť, čo spôsobujú svojim konaním a svojim správaním. Ak hovorím o tebe a tvojom mužovi napríklad, nechaj ho, nech zistí sám. Nech príde na to sám, čím to spôsobuje. Nech to vyrieši, pretože keď si to raz uvedomí a urobí svoju prácu, budeš mať teraz viac z neho, viac zo skutočného jeho. Ďalší krok je teda nechať ho, aby si odpoveď našiel sám. Ale možno aj tvoj syn. Nemusí to byť len tvoj muž. Nechaj ho, nech si svoju odpoveď nájde sám. Ak mu totiž odpoveď poskytneš ty, vždy sa bude k tebe vrácať po odpoveď. A teraz máš na starosti malé dieťa. Nemáš dospelého zrelého partnera, ale máš dospelého mužské dieťa. A takisto zo svojho syna nevychovávaš dospelého muža, ale z neho vychovávaš malé dieťa. Ak sa bude k tebe stále dookola vrácať po tú istú odpoveď. A čo sa začne diať? Napríklad vo vzťahu k mužovi? Postupne sa mu stále viac približuješ a stávaš sa k nemu ešte láskavejšou a podporujúcejšou. No jedného dňa sa prebudíš s vedomím, že si spala s dieťaťom a že ťa už vôbec nevzrušuje. Keď popri tebe prechádza, necítiš v ňom nič, čo by ťa priťahovalo. Preto sa začneš prirodzene obzerať inde. A pri počúvaní mojich slov sa ti teraz možno zdá, že sú to kúsky skladačky, ktoré odrazu začínajú do seba zapadať. Ale zároveň však možno vnímaš, že tvoje myšlienky prechádzajú príkladmi zo skutočného života. Tvojho života alebo života tvojich známych, priateľov, rodiny, kde je to, o čom hovorím, ťažko priateľné. Možno úplne nepriateľné, lebo chýba určitá úroveň uvedomenia. Napríklad, mám priateľku, ktorá sa pred rokmi zasnúbila s mužom, ktorý je tiež môj kamarát. A vtedy sa ma niekto opýtal, čo si o tom myslím. A povedám si celkom presne moju odpoveď. V pohode, momentálne v pohode, sú OK. Ale o niekoľko rokov ju bude naozaj štvať. Pretože táto osoba nemá v sebe intenzitu, ktorú ona potrebuje a to sa v nej začne prejavovať. Momentálne sa vzdáva a veľa žien sa v rôznych veciach vzdáva. Vzdáva sa na úkor určitej úrovne bezpečia. Je to úplne základná úroveň, ktorá je oveľa vyššia, než napríklad, ktorú žena zažila v detstve. Ale o niekoľko rokov sa to zvrtne, pretože to nezačalo správne. Vtedy sa priznám, bola som plná pochybností. Nevedela som, či to môžem alebo nemôžem povedať. Necítila som nejak moc, že mám priestor, aby som to spomenula. Nevedela som, či to musím alebo chcem povedať. V skutočnosti by som bola najradšej urobila to, že jej poviem: preboha, čo robíš? A viete čo? Ja som išla, povedala som jej to. A na dlhý čas ma odstránila zo zoznamu svojich priateľov. 3 roky na to mi napísala, že sa rozvádza. Že až teraz pochopila, o čom som jej pred rokmi hovorila. Ženy obetujú všetko pre tento pocit bezpečia. Aby mohli mať niečo svoje vlastné. Aby mali muža na celý život. Obetujú všetko vrátane svojej sexuality. Ženy strávia roky s mužom, ktorý s nimi nikdy nenadviazal intímne spojenie. A to nehovorím len o fyzickej stránke vzťahu, ale aj o mentálnej stránke, o emóciách, o duchovnej stránke. Len preto, že je manželom alebo partnerom a majú dom a platia dane a splácajú hypotéku, majú deti, psy a napodobňujú to, čo spoločnosť vníma a odmeňuje ako zdravý krok vpred. Väčšina žien obetuje veľkú časť svojho života, ak nie, dovolím si povedať, celý svoj život, pokiaľ ide o pocit vnútorného naplnenia, výnimočnosti, nádhery. Len aby mali muža nízkej úrovne, a nehovorím o bankovom konte, ale o úrovni vedomia. Aby mali muža nízkej úrovne vedomia, ktorý s nimi zostane navždy.
navždy, ktoré s ním ale zostane navždy. Muž, ktorý skutočne rozumie sebe, nikdy nebude tvoj, ani niečí iný. Tento muž nikdy nebude patriť tebe alebo niekomu inému. Bude tento muž otvorený pre teba? Bude tento muž mať otvorené dvere vždy, keď ho budeš potrebovať? Určite. Aspoň to tak vnímam ja. Ja nepatrím môjmu mužovi a on nepatrí mne. Ale je mi k dispozícii. Mnoho z nás žien sa uspokojí so mrvinkami. Doslova. Povieme si, ale veď som si toho zažila dosť, užila som si v mladosti, mám za sebou všetky tie párty a zlých chlapcov a skúsenosti na jednu noc a obdobie divošky a čo ja viem čo ešte. Robila som si, čo som si chcela, bolo to fakt sranda. Ale vieš čo, teraz je čas sa trochu upokojiť a usadiť sa s priemernosťou a pokojne žiť svoj nudný život. Pretože chcem mať dieťa a chcem ísť ďalej. Ženy, ktoré urobia takéto rozhodnutie, a súcitím s nimi, pretože práve takéto ženy prichádzajú ku mne, obracujú sa na mňa pre prácu, ktorú robím v oblasti dlhodobých vzťahov. Uspokoja sa s mužom s nízkou úrovňou energie, nízkou intenzitou, nízkou inteligenciou len preto, že ju požiadal o ruku. A ono ho môže mať navždy, pretože ženy zakladajú veľkú časť svojej hodnoty na tom, že je muž s nimi týmto spôsobom. Myslia si, že ak nemajú priateľa alebo niekoho, koho by považovali za svojho, tak nie sú dosť dobré, nie sú dosť pekné, nie sú dosť úspešné, nie sú dosť príťažlivé. Uspokoja sa s čímkoľvek, len aby nezostali sami. S čímkoľvek, čo im potvrdí to, že sú dosť dobré. Žena je mocným, slobodným tvorom. Čím skôr žena začne prehliadať túto časť seba, ktorá je založená na jej sexuálnej energii a obetovať ju pre pocit bezpečnosti, začne doslova odumierať. Veľmi, veľmi pomaly. A toto nie je môj názor. Toto je realita. A ja naozaj dúfam, že všetky ženy, každá z vás, ktorá toto počúvate, budete mať voči sebe oveľa viac seba rešpektu, než aby ste sa uspokojili s takou priemernosťou. Nájdite muža, alebo nájdete tohto muža v svojom mužovi. So zdravým jadrom, pevným základom, výdatného, pevného, stabilného. Existujú, len ich nie je toľko, koľko je tých bez tej vnútornej pevnosti a stability. Keď hovorím o týchto nestabilných, zmetených mužoch, dospelých deťoch, krehkých egách, nechcem tým nikoho uraziť. Hovorím takto jednoducho o mužoch, ktorí odmietajú pochopiť sami seba. Alebo dokonca nechcú pochopiť sami seba. Ešte na dokreslenie obrazu. Jedna typická scéna mi teraz napadla z romantických filmov, ktoré v našich životoch napáchali mnoho zlá, ale o tom potom. Scéna. Žena na svadbe svojej najlepšej kamarátky. Ona je tam družička a hovorí si, sleduje, akí sú šťastní novomanželia a sa hovorí si, Bože, kedy ja nájdem svojho muža na celý život? Kedy ja zažijem takúto lásku? No ja dúfam, že nikdy. Aby si mohla pokračovať v krásnom živote. V tvojom vlastnom živote. A samozrejme, môžeš sa rozhodnúť zotrvať vo vzťahu so skvelým mužom počas 25, 30, 50 rokov. Ale je to záväzok, ktorý s ľuďmi často riadne zametie. Nemôžem ti sľúbiť, že keď sa zajtra zobudím, budem vo svojom vnútri cítiť to isté, čo cítim dnes. Kto tvrdí niečo iné, nerozumie ani sám sebe, ani tomu, ako funguje život. Možno moje slova vyvolávajú dojem, že je hlúpe alebo nesprávne chcieť záväzok alebo ho hľadať. A chcem to objasniť. Nie je hlúpe. Ani nesprávne túžiť po záväzku. Po záväznom vzťahu. Čo mám na mysli je otázka, k čomu sa chceš skutočne zaviazať?
Mala by si byť v záväznom vzťahu v prvom rade sám so sebou. Najprv by sme mali mať plnohodnotný, monogamný vzťah sami so sebou. Mali by sme sa záväzne venovať tomu, čo potrebujeme. A tak, ako to potrebujeme. A dávať si to, čo potrebujeme. A ak to znamená mať jedného muža po celý život, tak je to krásne. Choď do toho. Záväzne sa tomu oddaj, pretože je to súčasťou teba. Problém je, že väčšina ľudí si tieto otázky nikdy nepoloží a teda nepozná odpovede na ne. Mala by si sa hlboko oddať sama sebe, pretože to ťa povedie životom v súlade s tým, čo naozaj potrebuješ, aby si bola a zostala zdravá a šťastná a mala všetky tie skvelé veci, ktoré s tým súvisia. Je tiež v prirodzenosti ženy, že keď sa jej srdce začne otvárať a konkrétna energia je za to zodpovedná, konkrétny muž je zodpovedný za toto otváranie energie, chce tam preto byť, chce tam preňho celá byť. To je jedna z najkrajších síl, ktoré žena vlastní. Jej schopnosť otvoriť sa, prijímať a neochvejne a bezpodmienečne alebo nepodmienečne milovať. Toto je tá kvalita, ktorú sa vždy pri spolupráci so ženami snažím žene vrátiť. Toto miesto v nás, pretože to je náš prirodzený prejav, naše autentické vyjadrenie. Je to niečo, čo môže robiť okrem pôrodu dieťaťa len žena, čo nikto iný nedokáže. Toto sa prirodzene stane, keď žena stretne konkrétneho muža, ktorý ju otvorí konkrétnym spôsobom. Keď sa to stane, žena nikdy nebude mať pocit, že sa musí zaviazať tomuto mužovi navždy. Bude ho chcieť podporovať, bude chcieť byť bezpodmienečná, ale zároveň bude úplne slobodná, sama vo svojom vnútri. Nebude sa cítiť uväznená, nebude sa cítiť zviazaná, nebude sa cítiť, že niečo musí. Jeho bezpodmienečná láska a jej prirodzené autentické vyjadrenie nemôžu existovať v takej miere, ak je tam uzavretá zmluva. Pretože zmluva začína toto dusiť. Začína škrtiť prirodzený tok, ktorý je v žene. Záväzok, o ktorom hovorím, je záväzok, kedy žena si myslí, že aký je tento muž skvelý a úžasný, on ma urobí šťastnou. Možno to aj urobí. Ale urobí to len preto, lebo sa podriedil tvojej detinskosti. Podporovaním tvojej nezrelosti. Nepožaduje od teba nič hlbšie. Podporuje všetky spôsoby, akými chceš pokračovať vo svojom vlastnom nezmysle. Nevrhá svetlo na nič z toho, čo robíš. Vnímaj, prosím, že je v tom obrovský rozdiel. Nehovorím, že by sme nemali byť oddaní. Hovorím, pozrime sa na to, čomu sa zaväzujeme. Pretože ľudia sa často zaväzujú veciam, ľuďom, vzťahom, ktoré sú úplne mimo ich vlastnú podstatu. Napríklad spôsob, akým ženy napríklad, sa zaoberajú svojim vzhľadom, make-upom, oblečením, topánkami a podobne. A chcem, aby toto ženy počuli, pretože to nikdy nepočujeme, nikdy nám to nikto takto nepovie. Kým to poviem, chcem ale zdôrazniť jednu vec, že vždy a bez výnimky sa vyjadrujem z jedného jediného miesta, v ktorom môžem byť, a to je v mojej vlastnej podstate, v tom, čo moja prirodzenosť chce, čo moja prirodzenosť miluje a oceňuje, ako funguje. A žiadam každého, aby robil to isté. A ak to znamená ignorovať všetko, čo som tu povedala, alebo poviem, tak to ignorujte. Ak teda ide o postoj ženám k ich vlastnému vzhľadu, ak ide o make-up a spôsob, akým sa ženy v súčasnosti v spoločnosti prezentujú, osobne sa mi to ako žene vôbec nepáči. A môj názor zdieľa každý jeden muž, ktorého ja osobne vo svojom vlastnom živote považujem za zrelého, stabilného a pevného. Poviem to slovami jedného z týchto mužov. Keď žena má na sebe make-up, keď má na sebe príliš tesné oblečenie, keď má na sebe vysoké podpätky a chodí ako malé jahňa, nevidím v tom nič, čo by ma ako muža priťahovalo. Pre mňa to iba
naznačuje, koľko práce s ňou budem mať. Toto je realita. A ja súhlasím. Schopnosť ženy maskovať sa nemá nič, absolútne nič spoločné s tým, čo je na nej krásne a mocné. Môj partner o tom hovorí takto. Ak žena príde ku mne a skloní sa ku mne, aby ma poboskala s make-upom, nemám na to chuť. Nechcem to ochutnať, nechcem to cítiť, nechcem to olizovať, oceňujem to, ale prosím, daj to preč. Keby som chcela byť s klaunom, pôjdem do cirkusu. Ale som tu preto, lebo chcem byť so ženou a chcem cítiť a zažiť ženu. Ale len poznámka počiarov. Ak ma sledujete na Instagrame alebo Facebooku, asi ste si všimli, že ja žiaden make-up nepoužívam a prestala som ho používať skôr, než som vstúpila do vzťahu s ním. Dôvod, prečo o tom teraz hovorím, je ten, že práve táto časť ženskosti vzala mužom ich ženy. Nie make-up, ale ten postoj k sebe a k svojmu vzhľadu a k spôsobu, akým sa prezentujeme. Táto časť vzala mužom ich ženy. Je to tá časť, ktorá spôsobuje, že ženy sa boja starnúť do takej miery, že si, vstrekujú do tváre a do tela divné veci, otvárajú si tvár, aby si opravili nos, alebo si otvárajú prsia, aby si do nich vložili veľké toxické kusy materiálu, len aby viac vyhovovali tomu, ako sme sa ako sme určili, že by mali ženy vyzerať. A muži to podporujú. Ale to nie je skutočný muž. Skutočný muž by toto nikdy nepodporil. Je to dieťa, ktoré to podporuje. Je to muž, ktorý bol tak hlboko indoktrinovaný tým prenosledovaním blištiacich sa návnat, že teraz ženy žijú v presvedčení, viem, že sa musím obliecť ako tá návnada, musím nosiť kostým alebo nejakú masku. A každý deň stráca toľko energie, aby si natrela veci na tvár, aby vyzerala určitým spôsobom, aby mala určitý počet kilogramov a priblížila sa k nejakému ideálu. A pritom hľadí na svoje telo a nenávidí sa. Ženy sa dostali do bodu hlbokej seba nenávisti. Včera mi jedna klientka povedala, moje telo nie je praktické, pretože nemá konfekčnú veľkosť. Ženy sa dostali do bodu hlbokej seba nenávisti, kde nemajú vo svojich očiach žiadnu hodnotu. Nemajú sa za nič. A všetko, čo robia, je založené na porovnávaní sa s tým, čo im bolo ukázané ako krásne. To je pre mňa ako ženu. A verím, že pre každého jedného muža, ktorý toto počúva. Jedna z najsmutnejších vecí, s ktorými sa musíme deň čo deň stretávať. Veľa času, ktorý trávim so ženami v mojej práci, je o tom, že len plačú a plačú a plačú a kričia. A všetky tie slzy, všetká tá emócia je tam preto, že potrebujú to všetko zahodiť, vypustiť, aby sa znovu cítili normálne. Sú toho plné. Ako môžeme očakávať, že žena bude nebojácna alebo bude vo svojej sile, ak všetko, čo robí vo svojom živote, len podporuje nenávisť voči sebe? Ženy, vy krásne, silné a skutočné, reálne ženy, zastavte. Prestaňte byť v blízkosti mužov, ktorí vám žehnajú a odmeňujú vás za to, ako dobre sa dokážete maskovať, ktorí vravia, páčiš sa mi v tých vysokých topánkach, aby potom mohli s tebou súložiť a odložiť ťa. Nemali by sme byť miestom, do ktorého sa muži vyprázdňujú. Prebuďme sa, dospejme, budeme musieť. A toto je tá naša vnútorná práca. Musíme odložiť veľa detských vecí, veľa chorých presvedčení, aby sme sa mohli znovu spojiť samé so sebou. Začať sa mať rady. A spojili sa s láskou k sebe. A áno, bude to veľmi konfrontačné, bude to náročné, bude to bolestivé, bude to prekračovať všetky tvoje očakávania. Ale vec, že existujú ľudia, ktorí ti môžu byť oporou.
Ale len čo začneš pracovať na sebe, títo ľudia sa začnú objavovať. Nikdy, prosím, nikdy nezabudni, že najpríťažlivejšia, najpôsobivejšia a najkrajšia časť ženy je jej autenticita. V práci, ktorú robím, som deň čo deň, každý deň dojatá, pretože vidím, vnímam, čím všetkým ženy prechádzajú. Vidím, s čím prichádzajú. Nemôžem mlčať. Ženy strácajú spánok kvôli tomu, akému tlaku same seba vystavujú, aby boli a vyzerali určitým spôsobom. A muži, toto isté platí pre mužov. Muži, vnímajte, čo vaše očakávania od žien okolo vás spôsobujú. Muž by mal podporovať niečo úplne inej kvality, pretože aj jeho život takto trpí. Už len počúvať ženy hovoriť o tomto vyvoláva nie len vo mne, ale v zrelých mužoch, lebo ja tieto debaty vediem často s mužmi, ktorých považujem za zrelých a stabilných. A vnímam, že len hovoriť o tomto vyvoláva toľko bolesti v týchto zrelých, stabilných mužoch. Pretože napriek tomu, ako ďaleko sa dostali, je tu toho stále veľa. Je to tak hlboko traumatizujúce každým dňom si uvedomovať viac a viac, ako hlboko to siahá, aký obrovský dosah to má na naše vzťahy, na naše deti, na naše rodiny, na celú našu spoločnosť. Toto je vhodné miesto na zaradenie ešte jednej otázky, ktorú mám dnes pripravenú. Táto prišla od Petry. Stále mám okolo seba ľudí, či už je to rodina, priatelia alebo iní ľudia, ktorí sledujú a komentujú, čo jem, spochybňujú, čo nosím na sebe oblečené, riešia, ako sa obliekam, hovorím, chodím, správam sa. Ako by všetko bolo predmetom diskusie. Nedávno napríklad na jednej rodinnej oslave mi môj ujo povedal: Mala by si trochu schudnúť, nemyslíš? Zasiahlo ma to neuveriteľne. Čo robiť? Ako komunikovať v týchto situáciách, keď má muž, mama, niekto z rodiny alebo práce komentuje, kritizuje, poučuje týmto spôsobom? Môžeš to komunikovať napríklad takto. Pozri. Dávam obrovský priestor tomu, čo si povedal alebo povedala, pretože si ma vychoval, pretože si môj partner, pretože si mi v živote veľa pomohol a podobne. A viem, odkiaľ tvoja poznámka, kritika, hodnotenie, rada pochádza. Chápem tvoj pohľad, ale chcem, aby si pochopil. A čo sa stalo, keď si to povedal? Tým, čo si povedal, dostal si ma na miesto hlbokej pochybnosti, spochybňovania seba samej, mojej vlastnej hodnoty, hlbokej sebakritiky a sebahodnotenia. Jediné, čo si mal urobiť, aby si vyjadril starostlivosť, ktorú si sa snažil vyjadriť, bolo prísť ku mne a spýtať sa, ako sa mám. Bol to tak hnusný a skreslený spôsob vyjadrenia starostlivosti. Milujem ťa a záleží mi na tebe, vážim si ťa a preto ti to teraz takto otvorene komunikujem. Ktokoľvek iný, komu by si niečo takéto povedal, by ťa za takéto správanie nenávidel. Porovnávaš ma s mojimi 20-ročnými bratrancami a sesternicami, so ženami z časopisov alebo Instagramu, s kolegyňou, ktorej život nemá nič spoločné s tým mojím. A ani raz si sa ma neopýtal, ani nerozmýšľal a nepovedal si, čo som a nepomyslel si, čo som za posledných XY dní, týždňov, rokov prežila. Aspoň sa raz za čas opýtať, ako sa mám. Aký som mala deň.
Petra, ale aj všetci ostatní, ktorí počúvate, nech ti hovorí svet čokoľvek, či už sú to tvoji rodičia, tvoji priatelia, tvoj partner. Nezáleží na tom, kto ti to hovorí. Nikdy nezabudni, kto skutočne si. Spoznaj sa hlbšie. Spoznávaj sa čoraz hlbšie, čoraz lepšie. Pretože ten, kto sa pozná, bude sa o seba starať. Ten, kto sa pozná, si verí. Ten, kto sa pozná, si dôveruje. Ten, kto sa pozná, si je sebou istý. Ten, kto sa pozná, sa má skutočne rád. Dúfam, veľmi dúfam, že táto epizóda oslovila ženy, ktoré ju počúvajú. A dúfam, že poskytla nejaké informácie aj mužom. Viem, že som minulou a dnešnou epizódou u mnohých z vás zatiaľa do živého. A som si vedomá, že túto situáciu pár epizódami podcastu nevyriešime. Ako to ale vyriešiť môžeme? Je, že sa o tom budeme otvorene rozprávať. Že budeme vytvárať bezpečný priestor, kde môžeme bez strachu z odsúdenia, odmietnutia či konfrontácie úprimne vyjadriť, čo si myslíme. A hlavne, čo cítime. Ja som sa rozhodla tento priestor pre vás vytvoriť a vytvárať ho pravidelne, vždy v prvý pondelok v mesiaci o 20. večer. Pre všetkých mužov aj ženy sú dvere môjho skupinového mentoringu otvorené, kam môžete prísť s akoukoľvek otázkou, s akýmkoľvek problémom. Každý tretí pondelok v mesiaci otváram tiež o 8:30 večer priestor, tentokrát ale iba pre ženy, kde môžu vyjadriť všetko to, čo cítia, zbaviť sa emócií, zablokovaných v tele, spoznať same seba lepšie. A to nie prostredníctvom komunikácie verbálnej, ale prostredníctvom intuitívneho pohybu, prostredníctvom pohybu, zvuku a dýchu. V popise epizódy nájdete odkaz na stránku so všetkými pripravovanými podujatiami. Stretnutia, ktoré spomínam, sú zadarmo, obidve. Nejde mi o nič iné, na nič na nich nepredávam, ani tam o nič iné mi nejde, len o to dať ľuďom priestor, aby na chvíľku boli sami sebou, aby na chvíľku boli sami so sebou, aby zistili, že sa to dá, že to nie je tak veľmi ťažké a vôbec nie je nemožné, aby našli cestu zo slepej uličky, v ktorej sa možno v živote ocitli. Teším sa na každého jedného z vás a chcem, aby ste vedeli, prečo to robím. Prečo to skutočne robím. Robím to pre naše deti, pretože ten najväčší dar, ktorý im môžeme dať, je, že robíme svoju vlastnú vnútornú prácu. Že odpraceme neporiadok, nedokončené veci, emócie, toxické vzťahy, programy a vzory z cesty, ktorou ich vedieme. Želám vám krásne dni a teším sa do počutia v nasledujúcej epizóde.